Opäť vás zdravím, vítam vás pri ďalšom videu na tému ťažké situácie s deťmi, ako sme ich zvládli u nás doma a ich prepojenie na detskú vývojovú psychológiu s dôrazom na vzťahovú väzbu. V tomto videu vám chcem povedať niečo o tom, keď sa deťom nechce spať. Poznáte to určite veľmi dobre. Ja ešte nechcem spať, ja sa chcem ešte hrať, mne sa nechce, nie. No. A myslím si, že každý rodič si to už niekedy zažil. A niekedy, keď je dieťa menšie, samozrejme to nedáva najavo takto slovne. A čo teda s tým a čo sa stalo u nás doma? U nás doma, áno, deje sa to celkom pravidelne. Naposledy sa to dialo takým štýlom, že naozaj to bolo, niekto by povedal, že extrémne. Totižto už nejakým spôsobom sme s manželom nejak dotiahli dieťa do toho, aby sme zhasli svetlo, boli sme v posteli, už sme si dali pusky a všetko. Nuž ale potom mi dcérka povedala, že ona sa chce ešte rozprávať, na čo som povedala, že dobre, tak sme sa chvíľu porozprávali a potom už som naozaj chcela, aby sme išli spať, na čo sa rozplakala. Veľmi usedavo. A plakala a plakala a plakala. A ja som si teda hovorila, no dobre, tak zapojíme proces adaptácie, jednoducho, tak spať sa ísť musí. Je to, naozaj je to pre deti niekedy náročné, ale tak som tu s ňou, nejak to vydržíme a naozaj ten plač prejde a proces adaptácie bude dokončený, pôjdeme spať. Viac o procese adaptácie vám môžem povedať zase inokedy a aké sú sublimárnosti dôležité. Toto video je však paradoxne o niečom inom. Totižto dcerka naozaj veľmi plakala a plakala a plakala, na čož prišiel manžel, že čo sa deje. A ja tak som mu to tak v krátkosti, ako sa dalo pomedzi ten plač nejakým spôsobom vysvetlila. A on sa teda snažil nájsť pre ňu nejaké riešenie. Čo ja som si hovorila, že jejda, tak akurát to, nám to predĺží ten proces adaptácie a bude sa to naťahovať. A aj to tak chvíľu vyzeralo. A potom však nastal taký malý zvrat v udalostiach aj vo mne. Totižto dcerka si začala, ako povedzme si to tak, je tak ako to je, jej mozog začal vymýšľať nejaké rôzne dôvody, prečo ešte nemôže ísť spať a povedala, že ju bolia nohy. No, samozrejme, ako rodičia niekedy vieme, kedy naše deti naozaj to hovoria kvôli tomu, že chcú niečo iné dosiahnuť. Takže ja som tušila, že naozaj ju nebolia nohy. Ale môj manžel zareagoval tak, že jej navrhol, že čo keby, že tie nôžky ponatierame ľubovníkovým olejom. To má veľmi rada. A ona povedala, že hej. A ja si hovorím, že no dobre, však nevadí. Tak proces adaptácie možno neskôr. Keď však dcerka potom navrhla, že by sme ju mohli celú pomasírovať, tak mi to došlo. Namiesto toho, aby som začala ísť do myšlienkových pocitov, že myšlienok a pocitov, že teda teraz budeme dlhšie hore a to hádam nikdy neskončí. Mi došlo, že naša dcerka mala od nás, alebo konkrétne aj odo mňa, málo pozornosti ten deň. Naozaj sa nám to nedarilo, mali sme iné povinnosti a ten vzťah nebol
tak vyživený, ako ona potrebovala. Takže som zvolila teda inú stratégiu ako adaptáciu a zvolila som, že jasné, že to privolím a že naopak jej dám ešte viac, ako potrebuje, aby som dosítila ten jej hlad po väzbe s nami a potom vzťahu. Takže som jej povedala, jasné, že ťa pomasírujem celú jednu nôžku, druhú nôžku, brúško a poriadne ho natrieme. A celé som jej to tak opísala, ako ju úplne pomasírujem a trošku som to premrštila, aby to vyzeralo, že je to ako náš nápad s ockom samozrejme. A teda, že ocko teda donesie ten olej a že sa o ňu postaráme, aby jej bolo dobre a naozaj teda sme sa o ňu patrične postarali. Urobili sme jej takú malú masáž, ešte som jej porozprávala príbeh, ako som ju masírovala, keď bola bábätko. To deti majú radi a pomáha to tiež prehlbiť väzbu. No a potom sme išli spať a dcerka v pohode zaspala, takže niekedy naozaj deti, keď sa im nechce spať, respektíve hovoria, že sa chcú hrať alebo že chcú byť ešte hore, tak niekedy nám naozaj tým chcú povedať, že potrebujú byť ešte s nami a potrebujú si s nami upevniť tú blízkosť a vzťah. Takže toľko na dnes a ak máte nejaký špecifický problém alebo situáciu, ktorú by ste chceli prebrať, kľudne ma kontaktujte. Kontakt nájdete buď na Facebooku Mária Kotusová alebo na stránke Akadémia Natura.sk a budem sa na vás tešiť zase na budúce. Dovidenia.